Čaute, tu je Tomáš. A cool chlapec. Vítame vás u Counter-Strike. Začneme hrať mod Call of Duty. Jo. Takže pripojíme sa na server. Cool chlapec už tam hrá. Po prípade, ak chcete hrať tento server, nájdete ho na Gamesites.cz, áno, Gamesites. Alebo bude v popisku videa. Presne tak. Takže začneme hrať za CTčkarov, ale za tých nám nejde, takže ideme rivalita medzi Tomášom a Cool chlapcom. Uej. Ale na mňa nemáš, lebo sa stále spavnujem. Takže ako môžete vidieť, na výber postavy máme Sniper, Rusher, Sharp, Shooter, Protector, Medic, Fire Support, Demolition a to je asi všetko pre nás nevýpkarov. Ako môžete vidieť, ja som si vybral Demolishera, mám aj dynamit, ktorým spustím tlačítkom E. Teraz bola rivalita medzi Cool chlapec a Tomáš, ale nevyšiel som z toho kvalitne. Musím si kúknúť nastavenia. Nastavenia. Kvalita zvuku. Som ti dal jeden zásah a 21 damage a zabil som ťa. Prečo? Nevadí, náhoda, nemám item. Ako môžete vidieť na tomto Call of Duty, môžete mať aj item, špeciálny, hociaký, keď zabijete nejakého nepriateľa. Život získavate po leveloch, väčší, expite sa a to je asi všetko. Level maximálny, neviem koľko je, asi ležatá osmička, čiže nekonečno. Cool chlapec dostal kritický headshot, ale nedostal som žiadny item. Niekedy to nedá item, to je smola. Kvalitný headshot dostal, ale žiadny item. Hamba ti. Ach, keby mám ABčko, tak ti dám taký headshot. Upozorňujem všetkých. Nehrajte nikdy s Cool chlapcom. Je to cheater. Ale no, zozadu. Amatér. Aby ste vedeli, že kto som, tak ja mám nick na Counter-Strike Psy. Kebyže prečože Psy, tak neviem prečo Psy. Neviem. Epicky ma to napadlo. Že epické to je. Oh yeah. Ty Slánka, ty už nežiješ vôbec. A čo? Mám 1-2 a ty máš 0-0. To je rozdiel. To je najlepšie skore. Na Counter-Strike. Cool chlapec, aký máš item? No recoil. Či ak sa to číta, či hovorí. Povedz nám, že na čo je ten item dobrý. No, nepodlietávajú tie náboje, alebo čo to robí. No, teraz... Zase Cool chlapec ma zabil, ale potom ho vykúkal nejaký čurák Brown Dog. No, ale dala som ťa. Ja som ťa dala. Ty si dala každého. Je to gej, je to jasné. Vy ste vedeli, no takže budeme natáčať asi tak 2 alebo 3 krát za týždeň. 3 krát, to je moc. 3 krát, tak 2 krát, lebo ešte kým upravíme to video a všelijaké tie prkotiny tam dáme, tak to zabere veľa času. Presne, no, moc nie. Moc nie, hehe. Žiadny item ešte som nemal, takže toto je veľmi hamba, akože. No a mne už končí ten, ale si ho dávam preč. Aby to nebola hamba. Nejdem radšej tade, kade si. Kade chodíš, lebo to je nebezpečné, to je... No vidíš to. Bože, on má to je komando. On môže dávať kým iPhone, to je lampka. Ach, zase ma zabili. Dáme si posledné kolo a budeme musieť končiť, lebo nerobíme ešte zatiaľ dlhé videá, aby niekoho to nebavilo. Potom nám napíšte do komentu, alebo dajte odber, like, palec hore a komu sa to neľúbi, tam sú dvere, neviem kde ich máte, naľavo, napravo a choďte do...
Viete kam asi. Takže teraz si urazil pozeračov. Ach bože, zabili ma amatérsky. Viem, že som amatér, ale musíte to pochopiť. Hrám to asi tretíkrát. Ja som s tebou. Ozik, a druhé video bude na serveri Knife 1, tiež na Gamesites stránke. Bližšie info vám dáme v popisku videa. Takže to asi bude z dneška všetko. Ja sa s vami lúčim, Tomáš, a lúči sa s vami možno aj Cool, len to ešte neviem. Ahoj!